Ahojte krásky, stáva sa vám, že si v niektorých situáciách neveríte a akoby strácate sebavedomie? Pripravila som si pre vás video, v ktorom vám prezradím moje 3 tipy, ako byť vždy sebavedomá a cítiť sa skvele. V prvom rade by ste mali vedieť, že toto video je súčasťou rozsiahleho článku o sebavedomí, ktorý nájdete na mojom webe Akadémia krásy. Takže ak toto video pozeráte na YouTube alebo na Facebooku, tak si kliknite na link v popise. Druhá vec, ktorú by si mala vedieť, je to, že ja nie som žiadny psychológ ani duchovný vodca. Veci, ktoré radím, sú podložené len mojimi vlastnými skúsenosťami, takže ti môžu, ale nemusia vyhovovať. Nenutím ťa riadiť sa s nimi. Pravdou však je, že výskumy dokázali, že ženy majú veľmi nízke sebavedomie. Takže verím, že toto video aspoň inšpiruje k tomu, aby si ho začala budovať a venovať sa sama sebe. Sebavedomie je podľa mňa základ vnútornej aj vonkajšej krásy. Myslím, že mi dáš za pravdu, keď poviem, že sebavedomie je vlastne láska ku samej sebe. Veď ako môžeš vyžarovať krásu, keď sa nemáš rada? Takže môj prvý bod a prvá rada je nauč sa milovať samu seba. Si jedinečná, takže sa s nikým neporovnávaj. Toto je práve základná chyba, ktorú my ženy často robíme, že sa porovnávame s inými ženami, chceli by sme mať iné vlasy, inú postavu, iné oči, ale namiesto sústredenia sa na to, čo nemáme a chceli by sme mať, je podľa mňa lepšie sústrediť sa na to, čo máme a zdokonalovať to. Takže nemaj za seba nejaké zbytočné komplexy, vyrovnaj sa s tým, aká si, a pokiaľ sú to veci, ktoré sa zmeniť nedajú, ako napríklad kučeravé vlasy, nízka alebo vysoká postava, tak sa s tým zmier a maj sa naozaj rada, taká, aká si. Napríklad ja som v detstve trpela tým, že som bola vysoká. A potom som spoznala ľudí, ktorým vadilo to, že sú príliš nízky. A vtedy som si povedala dosť. Nemá význam to riešiť, berem to ako výhodu a nie ako nevýhodu. Takže toľko k prvej rade. Naučte sa milovať same seba také, aké ste. Uvidíte, že sa vám zlepší život a aj sebavedomie. Druhá rada je filtruj urážky. Naše sebavedomie často strácame kvôli ľuďom a urážkam. A častokrát je to zbytočné, pretože si zoberieme k srdcu urážku, na ktorú ten daný človek v sekunde zabudne, ale nám rezonuje v hlave aj niekoľko mesiacov. A práve na urážky mám ja jednu vetu, ktorá mi vždy veľmi pomôže. Slova druhých ťa nemôžu nejako oslabiť a nemajú žiadnu silu, iba tú silu, ktorú im dáš ty sama. To znamená, že nedávaj zbytočne silu negatívnym urážkam, radšej si všímaj pochvaly a tie oceňuj. Keď ty vieš, kto si, aká si, prečo robíš to, čo robíš, tak nie je nikto, kto by ťa mohol zlomiť a už vôbec nejaké slovo. Mám pre vás aj ukážku z môjho života a to sú komentáre takéhoto typu. To boli komentáre, ktoré sa často objavujú pod mojimi videami s líčením. Ľudia, ktorí takýto komentár napíšu, si podľa mňa neuvedomujú to, že také jednominútové video s líčením, v ktorom sa vám snažím odovzdať nejakú hodnotu, niečo vám ukázať a naučiť vás, mi trvá spracovať niekedy aj 5 hodín. A neuvedomujú si asi ani to, že líčenie beriem ako umenie a istý spôsob prejavenia. Baví ma to, milujem to a chcem to posúvať ďalej. Takže ani umelcovi, ktorý kreslí obrazy alebo spieva, nepoviete, že je to zlé. Je to skrátka vyjadrenie jeho života, jeho pocitov. A takisto to mám ja s líčením. Keby si mám brať k srdcu všetky tieto komentáre, tak už dávno nerobím to, čo robím. Ale ja si beriem k srdcu vaše krásne komentáre a vidím, že to má význam robiť pre vás. Tak preto všetky negatívne komentáre riešim takto. A to odporúčam aj vám, aby ste urobili so všetkými negatívnymi vecami, ktoré vás môžu zle ovplyvniť. Takže poučenie z tejto druhej rady je to, že všímaj si radšej pozitívne pochvaly a pozitívne hodnotenia a úplne filtruj všetko negatívne, pretože, ako som hovorila, keď ty sama sebe veríš, tak ťa nikto nemôže zlomiť. Moja tretia rada je, že naplň svoj život činnosťami, ktoré ťa bavia a zdokonaluj sa v nich. Čo ti viac dodá sebavedomie, ako byť hrdá sama na seba? Napíš mi do komentáru jednu vec, ktorá ťa naozaj baví
a keď ju robíš, tak zabudneš na všetko naokolo. U mňa je to jednoznačne líčenie. Keď líčim alebo pre vás natáčam videa s líčením, tak úplne zabudnem na jedlo, na pitie, na všetko okolo, proste nedvíham telefóny, nič a vtedy viem, že robím to, čo ma baví a napĺňa ma to. Takže ak máš aj ty nejakú takúto vec, ktorá ťa napĺňa, tak ju rob. Možno máš prácu, ktorá ťa nebaví, možno chodíš do školy, ktorá ťa nebaví, ale stále máš čas pre seba, ktorý môžeš využiť na to, aby si robila, čo ťa baví a zdokonalovala sa v tom a mohla si byť na seba hrdá a mohla si to ukázať ostatným ľuďom. Keď sa venuješ jednej veci, ktorá ťa naplňa, tak krok za krokom zvyšuješ svoju sebaistotu, svoje sebavedomie a stávaš sa sebaistá práve v tej jednej oblasti, ale to vplýva aj na sebavedomie tvojho celého života a nejakú sebarealizáciu. Takže určite ti odporúčam robiť to, čo ťa baví a nájsť si činnosť, ktorú budeš milovať. A taká posledná bonusová rada je to, že s úsmevom ide všetko ľahšie a s úsmevom si vždy najkrajšia. Takže sa usmievaj a ber život s radosťou. Ďakujem za sledovanie tohto videa a ja čakám na vaše komentáre. Čo ťa najviac baví alebo na čo si hrdá? V prípade, že máš na mňa nejaké otázky ohľadom sebavedomia alebo tohto videa, tak mi to tiež napíš do komentáru alebo mi kľudne pošli snap alebo direct na Instagrame. Ešte raz ďakujem za sledovanie, ak sa ti video páčilo, tak daj like a vidíme sa pri ďalšom videu. Maj sa krásne!